V 2. septembrovú sobotu sa Holíč niesol v znamení tradičného športového podujatia. Konal sa tu už 28. ročník bežeckých pretekov o veľkú cenu mesta, ktoré sú zaradené do Moravsko-slovenského bežeckého pohára. Úlohy organizátorov sa zhostili AK Junior a mesto Holíč, ktoré spolu so sponzormi podujatie finančne podporilo. Aj tohtoročné preteky sa stretli s mimoriadnym záujmom. Súťažiť prišlo 326 pretekárov zo Slovenska a Českej republiky. Ešte pred štartom hlavnej kategórie súperili o medaily bežci v detských a žiackých kategóriách, v kategórii tzv. Beňaminkov a predškolákov. Zvlášť potešila vysoká účasť holíckych detí, ktoré v atletickej škôlke 3 až 6 ročných trénujú pod vedením Karin Hepnerovej. Niekoľko medailových úspechov slávili i tohto roku reprezentanti holíckeho AK Junior. V kategórii prípravek obsadila Michaila Slobodová druhé miesto. Na druhej priečke sa umiestnil aj Samuel Švec v súťaži najmladších žiakov. Bronzové medaily vybojovali vo svojich kategóriách Simona Gorbatenková a Richard Polák. Z víťazstva sa tešili v dorasteneckých kategóriách Adrián Duchoslav a Sofia Gorbatenková. S pozdravmi a povzbudzujúcimi slovami zavítala medzi pretekárov zástupkyňa primátora, ktorá výstrelom z pištole úderom 11. odštartovala hlavnú kategóriu veľkej ceny mesta. Na trať dlhú 8895 metrov, vedúcej ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku, vybehlo 134 bežcov. Na skrátenej trati 4550 metrov bežalo spolu 55 žien a tiež mužov nad 70 rokov. Na trati dlhej 2275 metrov súperilo 13 pretekárov v kategórii dorastu a juniorov. K tohtoročným účastníkom opäť patril aj Štefan Hrnčirík, bývalý úspešný brankár futbalovej Iskry Holíč, ktorý na preteky prišiel z Vrútok. Ja som Holíčan. Ja som ako 20-ročný odišiel do Nového Mesta nad Váhom ako športovec. Odtiaľ som odišiel do Trnavy, sme za Adamcom Malatinský a odtiaľ som potom prišiel do Martina. A som tam v Martine, píše 55 rokov. Chodívam za horácké maratóny, tam mám 26 maratónov, 4 polmaratóny, ale už mi zdravie, vy troška viete, mám 78 rokov, tak už sa nechcem nejako premáhať. A tu sa mi páči v Holíči, no viete. Aj na tohto ročnom behu dosiahli niekoľko skvelých výsledkov domáci atléti Holíča. Simona Gorbatenková bola najlepšia medzi juniorkami. Pavol Riečický si vybojoval prvenstvo v kategórii juniorov. Behalo sa dobre, vyšlo nám aj počasie a bolo dobre natrénované, tak som zvíťazil. Prišiel nejaký ten kritický moment takzvaný, alebo sa bežal úplne v pohode? Ani nie, fur od začiatku to isté tempo. Mal si nejakých statočných súperov, alebo skutočne si bol dnes ten, ktorý teda mal právo zvíťaziť? No a išiel som tu s kamarátom domácim a tak sme to celú dobu išli spolu. Čo ťa ešte čaká v najbližších dňoch? Na čo sa budeš pripraviť, na aký významný pretek? Teraz by som chcel si tak chvíľu dať odpočinok a potom niečo v zimnú halu alebo také niečo by som chcel. Ten tradičný beh Hodonín, Holíč, Skalica, pobežíš? Určite tento rok by som to chcel ísť znovu a si spraviť nejaký ten osobák znova. Z bežcov holíckeho AK Junior si medailu odniesol aj Jaroslav Topor, ktorý sa v kategórii mužov nad 65 rokov umiestnil na tretej priečke. Ešte úspešnejšia bola Monika Mážárová, ktorá sa stala víťazkou kategórie žien do 35 rokov. Cenu mesta Holíč vybojoval Peter Čudrnák z Kvetoslavova. Trať dlhú 8895 metrov absolvoval za 29 minút a 32 sekúnd. Ďalšie dve priečky obsadili Ladislav Suk z Univerzity Brno a Patrik Portašík z AŠK Grafová Skalica.
Organizátori tiež vyhlásili a ocenili trojicu najúspešnejších holíčanov. V ženskej a mužskej kategórii si cenu pre najlepšieho bežca odniesli Monika Mážárová a Gabriel Čermák. Cenu pre najstaršieho pretekára získal 80-ročný Jan Kocák. Veľmi sa z toho teším, behám ešte veľmi krátko a teším sa z tých úspechov veľmi. Som namotivovaná. Ono konkurencia je vždycky, ale snažím sa byť stále lepší a lepší a predbiehať tých lepších. A snáď sa mi to aj raz podarí. Niekedy by som sa chcela zúčastniť majstrovstiev Slovenska. Majstrovstva Slovenska v behu, ešte neviem, že aký krátky, asi kratší úspech, lebo som rýchlejší, jak vytrvalejší, takže asi na tých krátkych úsekoch. Tak prídete, obhájite to dva krásne tituly aj o rok? Budem sa snažiť, snáď sa to podarí. Organizátorom tohto roku opäť vyšlo aj počasie a spokojní mohli byť i so samotným priebehom pretekov. Keďže nám nikto nehlásil nejaké zranenie, takže dá sa povedať, že z tohto ohľadu to máme všetko v poriadku. Teší ma veľmi, že tento rok, na rozdiel od toho, že boli aj také mimoriadne opatrenia, sme mali extrémne vysoký počet v detských kategóriách, konkrétne 179 súťažiacich, čo je veľmi potešujúce, ale zase na našej strane, na stránke organizátorov je veľmi náročné, aby sme toto zorganizovali. Adrián Duchoslav, Pavol Riečický, bratia Maximilián, Alexandre Dohnálkovci a tak ďalej, takže nás potešili, že boli na stupni víťazov. Počasie nám prialo, nám organizátorom. Bežci hovoria, že radšej majú počasie také zamračené, sem tam môže aj popršať, ale myslím si, že tento holícky beh ku kostolíku Margity Antotínskej má niečo do seba. Tá trasa je veľmi pekná, upravená, takže zasa tam niečo do budúceho roka zlepšíme a budeme sa tešiť na 29. ročník veľkej ceny mesta Holíč.